Čaute ľudia, toto je moje prvé video a ideme hádať túto loga a rôzne veci. Ďakujem za lajky na tom prvom uvítacom videu a môžeme ísť treba z tieto sociál média. Takže tu máme TikTok. Na TikToku ma tiež môžete sledovať pod menom Harry. Instagram, YouTube. Potom tuto máme Snapchat. Fúha, toto je X nejaké. No, tak toto fakt neviem. Tam máme aj Reddit, ale toto. No, toto neviem. Ak to túto značku, alebo čo to je, viete, tak určite mi napíšte do komentáru, lebo ja fakt neviem. Dobre, dávame si reset charakter a môžeme ísť hádať nejaké túto ďalšie veci. Ešte raz vám moc ďakujem za tie lajky, veľmi si toho vážim a píšte mi do komentárov, aké hry mám hrávať na budúce. Batman, Hello Kitty. No, jak sa to píše? No chalani, poradte mi. Hello Kitty. Tak to vôbec. Hello Kitty. Jak sa volá táto príšera? Nie príšera, pardon. Hello Kitty, veď som to písal. No dobre, Star Wars. Superman, SpongeBob, Spiderman, Peppa Pig. No, jak sa to píše? Určite mi napíšte do komentárov veci, ktoré neviem, ako je treba tá vec tam vzadu. A prečo mi to nejde? Veď je to Peppa Pig. Aj s dvomi P. Peter Griffin. Peter Griffin. Áno, ty kokos, jak sa volá tento pes? Už som aj zabudol. Guys, poradte mi. Určite aj vy mi poradte v čete. Čo to bolo? Bluey. Toy Story. Húha. Shrek. No, toto úplne mi to teraz vypadlo. No, poradte. Čo to bolo? Brovárner. Hej. Toto tiež absolútne neviem. Píšte mi veci, ktoré neviem do komentárov a určite mi napíšte aj tie ďalšie hry, lebo toto akože videá, akože dlho mi to nevydrží toto ako videá robiť. Budem rád za ďalšie lajky. Títo Simpsonovci. No. Tuto máme Mickey Mouse. Mickey Mouse. Tuto Harry Potter. S veľkými písmenami to bolo. A tuto je nejaké Hub. Nie. No. Neviem, čo je toto. Určite napíšte do komentáru. A ak chcete, môžeme si aj spolu zahrať Roblox. Napíšte vaše meno do komentáru. Proste všetko píšte do komentáru. A
možno si s vami zahrám, uvidím, koľko vás bude a no, dokončíme toto. No, preskočiť. Aha, tam je bariéra hore. Škoda. Čo to bolo? Ja neviem, ono sa to samé otvorilo, takže určite mi to napíšte do komentáru, ak viete. Toto by na dnes asi stačilo. Keď chcete pokračovanie z tejto hry, alebo chcete inú, určite lajkujte, dávajte odbery. No a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čau.